Dobrý deň a vítajte pri podcaste Dotyk. Dneska je to aj videokast a budeme hovoriť no o čom inom ako iPhone 14, o novej rodine, takisto o tom všetkom, čo predstavil Apple na svojej prezentácii. Takže aj o hodinkách? Aj o hodinkách. Dali sme si čas, aby sme mohli posúdiť, čo sa naozaj predstavilo a hlavne, aby sme mohli mať ten telefón v rukách. Tak tí, čo teraz vidíte, tak vidíte, že máme v rukách asi tú najväčšiu inováciu, ktorú predstavil Apple, a to v tomto prípade je iPhone 14 Pro Max. Pretože ten konečne priniesol nejakú inováciu, alebo teda minimálne mali sme minútu po minúte na stránke Tačideska. A keď som písal, tak už viac rokov sa mi nestalo, že by som bol z niečoho nadšený, ako som teraz z tzv. Dynamického ostrovčeka. Prídeme k tomu. Dynamic Island. Prídeme k tomu, aby sme išli tak postupne. Takže začneme tým základným, to znamená základná verzia iPhone 14. Ja to z môjho pohľadu poviem asi takto. Je ťažko urobiť novú funkciu v telefóne, už dneska, tak, aby ju každý chcel. Aby povedal človek, bez tohto ďalej nemôžem žiť. Ak sa to dá urobiť, tak to stojí dosť veľa peňazí, podľa mňa. A Apple si povedal, dobre sa mi predávali 13-ky, urobíme 14-ku, kde budú maličké kozmetické zmeny a bude sa to predávať. Uvidíte, že sa to bude predávať. A preto, z môjho pohľadu, teda je tam hlavná zmena v tom, že je tam SOS volanie, ktoré, ako Apple povedal, bude na 2 roky zadarmo. Cez satelit, pozor. Cez satelit, tam, kde nie je mobilný signál. To znamená, že keď sa dostanete do nejakej situácie, ale je to o tom, že je to na 2 roky a potom si to bude treba mesačne zaplatiť. Uvidíme, či to bude na Slovensku alebo nie. Toto je podľa mňa zaujímavá funkcia, len osobne som to čakal tak, aby to bolo po celom svete. No, a nie, aby som musel za to platiť. Toto funkcionár aj Huawei predstavil deň predtým v Mate 50-ke. A oni teda, Huawei využíva ten čínsky systém, to je tuším Beidou. Tak som, tam tiež som zvedavý, že ako to bude k dispozícii na globálnom trhu, lebo teda podľa nejakých špekulácií už Mate príde v oktobri na globálny trh, čo teda pre mňa prekvapenie. Ale poďme späť k iPhoneom. Takže 14, no. Sú tam také kozmetické zmeny, že napríklad predná kamera má autofokus. Hej, konečne. Z môjho pohľadu teda, ja keď som si robil fotky s iPhoneom, tak vždycky boli zaostrené. Tak neviem, ako to bude, o čo to bude lepšie pri autofokuse, lebo pri teraz môže robiť takto. Pri tejto vzdialenosti jednoducho sa to zaostrí na mňa. Potom, čo je tam ďalšia zmena? No, rozmýšľam. Je tam starý procesor, rovnaká, jedno grafické jadro je tam navyše. Presne tak. Že či poznám ten rozdiel, no neviem. Osobne si myslím, že to asi nespoznám. A 6 GB RAM je tam. A je 6 GB RAM, ale tá istá batéria je tam a ten istý displej. Batéria je trošku o niečo lepšia. O maličko. Minimálne podľa toho, čo hovorí Apple na oficiálnej stránke. On vždy udáva, že aké je vydrhľadiska počúvania hudby, sledovania videa. Ja som tak prerátával, tak to vychádzalo o nejakých 10% plus minus. Hej. Náraz batérie, ale uvidíme, ako bude, že v rámci reálnej prevádzky. V rámci reálnej prevádzky. Jednoducho, z môjho pohľadu sú tam zmeny také, že by som povedal, ak bude iPhone 13 za nižšiu cenu, čo zatiaľ sa nám teda nepotvrdilo tu, lebo toto nahrávame predajní iStores, zatiaľ som nevidel teda ten očakávaný pokles ceny o nejakých 100 eur. Ak by to tak bolo, tak ja by som si vybral 13, základný model. Hej, dáva to zmysel, ináč toto je presne, ja som tiež nad tým premýšľal a viacero ľudí presne toto hovorí, že teraz je ideálny čas na iPhone 13. A to z toho dôvodu, že iPhone 14 kvôli niektorým veciam, ktoré sa dejú vo svete, inflácia, pokles eura, tak narástla medziročne o 100 eur. Čiže pokiaľ naozaj by tá 13 išla o minimálne 100 eur dole, tam sa dostávame, že ten rozdiel by tam bol podľa mňa už 200 eur, a to už si tak akože vtedy zváži, že či ti stojí za to, že priplatiť si za tú 14. Pretože 14 začína na 999. pre eurá, to si musím povedať, teda, že začiatočný model, no v prípade Apple hovoriť o nejakom začiatočnom modeli je celkom troška problém. To znamená, ale nič horšie, nič slabšie nemôžeš kúpiť, takže za 1000 eur, to bez jedného eura, je podľa mňa teda trocha odhad toho, že asi to naozaj budú chcieť tí používatelia. Asi si to Apple môže dovoliť, pretože mať najlacnejší telefón za 1000 eur, to je podľa môjho názoru celkom odvaha. Na druhej strane ten telefón ti dá veľmi dobrý používateľský zážitok. Samozrejme. Vyladený systém, OK. Počas posledného roka som používal na striedačku aj iPhone, aj Android telefón a plánujem k tomu napísať článok na Tačideska, lebo presne si tak uvedomil niektoré veci, že
tá optimalizácia systému aj batérie je úplne že bezkonkurenčná v iOS, pokiaľ to chceš používať naozaj naplno. Že poviem príklad, mám nejaký Android telefón, pripojím k tomu hodinky, Garminy cez Bluetooth a už proste vidím, že battery drain tým, že neustále tie hodinky komunikujú, alebo len to, že sú pripojené na Bluetooth, idú dole. Hej, potom riešim proste na Androide, že pokiaľ chcem, aby mi chodili všetky notifikácie, tak ako mi chodia na iOS, musím tam ponastavovať nejaké výnimky v batérie a potom opäť ten battery drain ide dole. Čiže toto sú presne také tie detaily, jasné, oba svety majú svoje výhody a nevýhody, ale niekedy pre ľudí je to jednoducho zaužívaná klasika a sú spokojní. Ale ako tiež sa priznám, že tento rok mám fakt pocit, že tých inovácií v prípade tých základných modelov nie je nejako moc veľa. Hlavná inovácia pre základné modely je to, že nový model sa volá Plus. No, áno. A to som ináč čítal, že minimálne dáta z predobjednávok naznačujú, že to plusko sa to predáva horšie ako miničko. Takže naozaj som zvedavý, že... Mini už není. Hej, mini není, čiže veľký nahradil malý, ale som zvedavý, že keď sa to bude, ja neviem, že o rok neskôr, keď sa bude analyzovať predajné výsledky, že ako to vyjde. Medziročné porovnanie, že či naozaj to plusko bola správna voľba. Dobre, takže procesor z môjho pohľadu skoro ten istý A15 Bionic. Bežnému človeku to úplne stačí, hej, za mňa. Akože v tomto nevidím až tak problém a toto je podľa mňa trend, ktorý budeme vidieť aj do budúcich rokov. A či budem poznať to zaostrovanie na selfie kamere, no, a potom treba to vyskúšať. Lepšia svetelnosť v prípade fotoaparátov, hej, že zmenili tam nejaké veci, plus... Tiež si osobne myslím, že toto rozpozná ten rozdiel medzi 13-kou a 14-kou. Viem, že papierové je to lepšie. Papier zničí, bude podľa mňa trocha problém. Niečo iné je to... Už ideme na to, áno. Čakáš na to Pro, pretože tam sú tie skutočné inovácie. Tam je procesor A16 Bionic, je to úplne nový procesor. Z môjho pohľadu svietivosť displeja 2000, čo je podľa mňa rekord. Rovnako Apple prišiel na to, že existuje akési always on. Áno. Je to tu, ale, pretože počkaj, má nový displej. Videl som od Markeza prvé dojmy a tam ukazoval, že dosť rýchlo to išlo dole, baterka. Takže tam som... On povedal, že to nebude mať vplyv na batériu, ak si dobre pamätám počas tej prezentácie. Otázka teraz je, že či mal Markez, ja neviem, nejaký software, je to není ešte úplne optimalizované, ale naozaj toto som zvedavý, že keď to budeme testovať, že aká bude reálna vidieť toho always on display, alebo niektorí ľudia už si z toho robia srandu, že to skutočne nie je always on display, že to je iba stmavený display. Je, no, tak uvidíme. Ale toto testujeme. No a potom v tomto prípade hlavný fotoaparát 48 megapixelov. Kto potrebuje 48 megapixelovú fotku? Povedz. No neviem, ale vieš to robiť v ProRA a... Bože, v ProRA, to som povedal úplne zle. V ProRAW. ProRAW. V tom režime. RAW. Ale mne sa akože vždy páči, keď Apple prezentuje tie novinky a potom vysvetľuje také technológie, že my tu máme 48 megapixelov, ale využívame revolučnú technológiu 4 pixelov, ktoré pospájame, potom je 112 megapixelová fotka, ktorá dostane povedal, o XY% viac svetla. Teraz bude na váš senzor dopadať 4-krát viac svetla. To vôbec nie je pravda. Hej. Ide o spojenie 4 pixelov do jedného. Binning sa to volá. Binning, môžeme dať. Binning, čo už Android konkurencia dávnejšie používa. Tuto je. Znamená, ale chcem povedať, že aký je to... Ako to vyčnieva. No, vyčnieva to dosť. Takže z môjho pohľadu 48 megapixelov hej, trošku viac, je dobré na to, aby ste mohli urobiť dobré fotografie v noci. O tomto je 48 megapixelový fotoaparát. Mimochodom, bol som teda na predstavení Motorola, ktorá uvádzala 200 megapixelov. Hej, tak tam koľko má svetla? Tam je 16, vieš? Tam je 16, nie 4, ale 16 megapixelov a potom tá výsledná veľkosť toho snímacieho bodu je 2,56 mikrometra. Neviem, koľko je tu. Pokiaľ by som to... Tak tam potrebuješ dať shield tej Motorola, lebo tam dopadá toľko svetla, že akože roztrhá ten senzor. Ale nie, ale som rád, že ešte 48 megapixelový snímač, zatiaľ iba hlavný snímač, ostatné sú 12 megapixelové, ale že proste Apple využíva tieto nové technológie. No ale ten dynamic... Áno, veď už ideme k tomu. Toto je to, takto by som to povedal. Z môjho pohľadu, charakteristika pre iPhone bol vždycky ten notch, ten výrez. Proste to tam muselo byť. Apple teraz si povedal, no keď to tam musí byť, tak to využijeme. Tak urobíme z toho výhodu. Ono je to výhoda do toho stavu, keď si zobrazíš teda fotografiu na celý displej, lebo teda vtedy tam nie je nič iné, okrem tohoto čierneho výrezu. Ale poďme k tým výhodám, to znamená, urobil z tohoto aktívny prvok. Tu sú podľa mňa tri kamery. Jedna je na snímanie selfie, jedna je na snímanie vtedy, keď robíš Face ID. Na vyžarovanie a jedna aj na snímanie. Takže dokopy tri kamery, ktoré tam jednoducho musia byť. Niektorí výrobcovia, napríklad Samsung, to vie urobiť tak, že to tak trocha zakrie tú prednú kameru a že to vidno, ako keby si ju nevidel. Aj tu si osobne myslím, že by sa to dalo. Len otázka je, čo by to stalo a aká by bola tá citlivosť. Len akože, keby to bolo také
teraz je to vidno, teraz keď je ten displej vypnutý, tak je to vidno, že toto je vlastne jeden prvok, toto sú dva prvky, ale medzi tým tá dierka akože škaredo to vyzerá, hej, že za mňa, ako toto vyzerá lepšie, ako keby to rozdelil, lebo si to predstavte. Musíš no, hovoriť trocha inak, prídeš, lebo robíme aj audio podcast, takže toto nemá celkom význam. Skús to trocha popísať tak, dobre, čo vidíš. Sú tu dva prvky, ktoré sú spojené takou čiernou farbou, plochou. Aby to vyzeralo jednoliat, ako jednoliatá plocha. A keď mi nechápete, že čo sa snažím povedať, tak otvorte si YouTube a tam si pozrite tento podcast aj vo videopodobe. No dobre, takže Apple povedal, keď to tam už musí byť, urobíme z toho niečo aktívne. Takže teraz je to Dynamic Island, tak sa to volá. Dynamický ostrov, ktorý sa mení, rozširuje a kadejaké veci robí. No, jednoducho... Je to kontextové. Je to kontextové, takže ja som teraz položil napríklad na nabíjanie ten telefón a hneď mi tam zobrazil, že ako je to s nabíjaním. Ja som pustil prehrávanie hudby a teraz tu vidím v tej hornej časti, že sa mi prehráva hudba, zároveň môžem klasicky pracovať s telefónom a pokiaľ si poviem, že chcem prepnúť pesničku, tak na to ťuknem a pustím ďalšiu pesničku, vrátim sa. Takisto, že aj keď je telefonický hovor, vybehne to tu, čiže je to také, že tak príjemne to dopĺňa celkový ten používateľský zážitok, ale zatiaľ hovorím iba z toho, čo som videl na obrázkoch a Apple má silný marketing, ako tam ma to fakt doslovilo, že wow. Bez toho to nemôžeš ďalej žiť. To je to tak, akože... Vieš, to je to, nájsť takúto funkciu a zachytiť ju. Z môjho pohľadu ešte, keby som sa tak trocha vrátil, keď už majú ten 48 megapixelový fotoaparát, tak osobne si myslím, že pokojne mohli urobiť aj rozlíšenie videa v 8K rozlíšení. Lenže načo predstavovať nejakú funkciu teraz, keď takto o rok povedia, priatelia, my máme 8K rozlíšenie videa. To je naša hlavná funkcia. Uvidíš, že to tak bude. Aj teraz to mohli urobiť, ale nechali si svoju funkciu takto o rok. Takto to bolo ináč podľa mňa aj s Always On. Pred rokom to kľudne mohli dať. Ideme teda snívať o budúcnosti. Ty hovoríš 8K, ja hovorím, že to konečne budeme mať o rok USB-C. Hej. To by už mohlo mať teda, lebo to zatiaľ nevidím ten reálny dôvod, na čo je tam dobrý takýto... Spomalený lightning. Zvykneš hovoriť. Také dobré slovo na to zvykneš používať, ktoré sa volá... Proprietárny. Áno, to neviem vždy zás vysloviť, takže proprietárny. To je ono, proprietárny port, takže no neviem. Osobne si myslím, že tam príde to USB-C. Už teraz som to čakal, že to tam bude, veď prenikali správy, ale Apple to nejako nezachytil. No dobre, určite si myslím, že hlavným motivom toho, čo je nové, je konkurencia. V tomto prípade teda androidová konkurencia. Apple toto nikdy neprizná, ale osobne si myslím, že sa pozerá na to, že čo je v okolitom svete, lebo tam je možné zobrať nejakú inšpiráciu a rovnako samozrejme Android telefóny si berú inšpiráciu z iPhoneu. Ináč to aj nebude. To je tak ono, to je prepojený systém a presne je to o tom, že Apple má tú výhodu, že väčšinou, keď to priniesie o pár rokov neskôr, tak väčšinou je to v takej kvalite, že všetci sú s ním spokojní. A nikto k tomu nemá pripomienky. No poďme na ceny. Troška sú väčšie v Európe ako v Spojených štátoch amerických, tak ako je? Ako sa to dá vysvetliť? Základné pročko išlo o 150 eur hore. Pekne. Pro Max o 200 eur hore a tam chcem povedať, že oba telefóny začínajú pričom na 128 gigovej kapacite, čiže 1300 eur za 128 gigový telefón. To by v Androide neprešlo. To nie. A pritom ceny základných modelov v Amerike nerastli, to treba povedať tiež. Áno, len tam je to o tom, že Apple ich vždy uvádza bez dane. To je jedna vec. A zároveň potom on podľa mňa nerieši to, že aký je stav v Európe alebo kdekoľvek, on si povie, dobre, toto sú naše ceny v dolároch, prepočítame to do eur, dáme tam daň a dáme tam nejaký poplatky za import a neviem čo. Hej. A ešte odhad toho, kam pôjde euro. No. Takže máme z toho ceny, ten najväčší model, ten terový, tam je nejakých 2100 eur. 100 eur, no. Takže to si osobne myslím, že je teda za telefón celkom dosť veľa. Máme ešte niečo k telefónom? No, môžeme ísť na hodinky, tvoja téma. Hej, budeme testovať a teda iOS 16, čo ináč. Nová verzia operačného systému na webe, aj na našom YouTube máme k tomu pekný článok aj video, kde sme zhodnotili 10 plus noviniek, ktoré sa oplatí vyskúšať, pretože toto je vec, ktorá prichádza aj do iPhone 8. To je podľa mňa jedna z najlepších vlastností tohto ekosystému. Tá softwarová podpora je úplne špičková. Nový operačný systém, tak potom na dostatočne širokú skupinu, nie tak, aby si teraz hádal, že či 2 roky, alebo či 3 roky veľkých aktualizácií, tu to neriešite. iPhone 8. Myslím ináč, že pre iPhone 8 platilo naposledy to plusko. Už potom si myslím, že nejako išli do nejakých iných označení. Potom bolo Pro Max.
A teraz sme späť na plusku. Takže sme sa tak pekne vrátili. Ono to dáva tak trocha zmysel, aby sa teraz dobre vrátili. Ináč, vraj, nebude budúci rok už Pro Max, ale bude Ultra. Ultra, no tak Ultra je v prípade hodiniek. Áno. Takže premostujem na hodinky. Čo sa zmenilo v základných modeloch? Povedz mi. No to som zvedavý, takže budem počítať. Apple predstavil 3 hodinky. iPhone. Apple Watch 8, SE 2. generácie a potom Ultra. A v prípade Watch 8 pridal teplomer, áno, respektíve dva také senzory, jedno v spodnej časti, druhú v hornej časti. Okay. Je to hlavne určené na to, že my to asi nevyužijeme, ale hlavne pre ženy, keď si budú vlastne svoje ženské zdravie kontrolovať a hodinky vďaka tomu teplomeru ti potom povie, že pred týždňom si mala ovuláciu moja. Fúha. No dobre, takže ženské zdravie a nejaká detekcia. A potom sú tam extra senzory, ktoré dokážu rozpoznať autonehodu a upozorniť na to svojich blízkych. Ešte niečo? Zatiaľ som pri dvoch zmenách. Počkej. No, osobne si myslím, že tam aj končíme. Ešte tam niečo bolo, ale nepamätám si presne čo. Ale kľúčová novinka je, že pribudol low battery, ale počkej, áno, low power mode, ale 36 hodín. To je súčasťou Watch OS 9, čiže je to funkcia, ktorú dostali všetky hodinky od Apple Watch Series 4 a vyššie. A v prípade osmičiek 18 hodín, klasická vydrž 36 hodín, vydrž s týmto aktivovaným low power modom, ktorý vypne meranie tepla na pozadí, meranie okysličenia krvi na pozadí a automaticky rozpoznávanie cvičení. No takže tak. Máme tri zmeny, tri veľké zmeny, kľúčové. Áno. Z toho niektoré prenesú aj do starších verzií. Keď to pozrieme, že aj Samsung, keď predstavil Galaxy Watch 5, klasické, a Watch 4, že tam naozaj to medzigeneračné posuny úplne minimálne, a teraz to vidíme aj v prípade Apple Watchov, hej, že sedmičky, osmičky, minimálne medzigeneračné, minimálne pre mňa, ale jasne, akože pre niekoho môže byť ten life changing, to, že to má ten temperature sensor, ináč to má aj vlastne 4, 5 má tiež temperature sensor, hej? Takže tam vidíme určitú koreláciu. To je to, vieš, ako som povedal, že nájsť teraz funkciu, ktorú by si fakt potreboval a zároveň, aby to nestálo Myland, je veľký problém. Takže firmy predávajú jemne kozmetické zmeny s tým, že to nazvú ako nová verzia a ideme. No ale poďme na Ultra. No, Garmin v podaní Apple. No, hej, ja som to nazval, že Apple predstavil Garmin Fenix, ale potom už bolo na to niekoľko hejtov, alebo také, že čo vlastne hovorím, ale chcel som povedať, že keby náhodou niekedy Apple sa rozhodol, že vyrobí niečo, čo vyzerá ako Garmin Fenix, alebo čo má také parametre a je určené pre tú cieľovú skupinu tých outdoorových nadšencov a športovcov, tak sú to práve Apple Watch Ultra. A opäť korelácia so Samsungom, lebo ten tiež Samsung Galaxy Watch 5 Pro, to je tiež ako... Mám pocit, že firmy teraz si uvedomili, že je tu ešte jeden segment používateľov Ultra inteligentných hodiniek. Sportovci. A to sú práve títo outdooroví nadšenci, ktorí vyžadujú niečo viac, ako je jednodňová výdrž batérie a také štandardné funkcie. A práve tam videl, že OK, tam dominuje Garmin zo segmentu, teda Garmin s produktovým rádom Fenix, teraz tam prinesol Epix s AMOLED displejom, tak si povedali, že či by si aj oni nevedeli odkusnúť z tohto koláča. Určite vedeli. Tak to vnímam, hej. Pozvali podľa môjho názoru do svojej centrály kopu športovcov, porozprávali sa s nimi hlavne o tom, prečo nepoužívate naše hodinky. A prišli na to, že oni nepotrebujú, ja neviem, aký náramok alebo nejaké divoké funkcie. Oni potrebujú dlhú výdrž na batériu. Potrebujú, aby tie hodinky fungovali pri horolezectve, ale rovnako keď sa ponoria do 100 metrov. Pri absolútne nízkej teplote, aby to fungovalo, aby to bolo fakt presné, aby sa dalo na to spoľahnúť. Aby tam urobili taký náramok, ktorý vydrží fakt extrémne športy, že to nestratíš, a jednoducho urobili úplne nový segment, podľa môjho názoru. Ináč, toto vidím, že základná rodina iPhoneu a Pro verzie je niečo úplne iné. Hej. To sú dve nezávislé segmenty. Na druhej strane musím povedať, že keď som robil aj recenzie iPhone 12, 12 Pro, keď sa vrátim ešte k tým iPhoneom na chvíľu, tak vtedy fakt som hovoril, že kúp si klasickú 12-ku, lebo to úplne stačí, hej? Že ten rozdiel medzi 12-kou a Pročkom bol úplne minimálny. V prípade 13 a Pro, už som videl, že dobre, predsa len sú tam nejaké tie veci, ako bol ten display s adaptívnou obnovacou frekvenciou, plus už tam bol trojnásobný optický zoom, vtedy už sa dalo hovoriť, že ešte to Pročko už môže byť lepšia voľba. A teraz, akože pri tej 14-ke, to je brutálny rozdiel. Hej, to sú dve úplne odlišné cesty. Fakt by som ako naozaj premýšľal, že pokiaľ si dneska chcem kúpiť iPhone, tak by som pozeral, že čo bude robiť cena 13-ky, pokiaľ mám obmedzený rozpočet a keď
mám dosť peňazí, tak potom 14 Pro. Z môjho pohľadu berte 13-ku. Ak chcete najlepší pomer výkon-nomina cena a chcete ekosystém Apple, berte 13-ku základnú, z môjho pohľadu. No dobre, ja súhlasím. Poďme ešte k tým hodinkám, hodinky. Lebo fakt som zvedavý, že teraz opäť... eSIM-ka. Počkaj. Tam sa dostaneme, ale som zvedavý, že ako zareaguje trh na to, lebo už som videl aj The Verge písal, že Garmin je nová Nokia, hej? Takže uvidíme reálne, že kam to pôjde. Ako, nemyslím si, že Garmin je nová Nokia, ale určite tu môže byť nejakým spôsobom také riziko. V tom zmysle, že tí ľudia, ktorí sú takí hardcore fanúšikovia Fenixov, Epixov, nebudú si kupovať Apple Watche, hej? Ako ani Ultri, ale podľa mňa nejaký bežný človek, ktorý, ja neviem, teraz trénuje na svoj prvý triatlon, tak pre ňom môže byť tá ultra zaujímavá alternatíva. No, poďme na to dôležité, o čo si sa dosť zaujímal, to znamená hodinky a eSIM-ka v nich. Hej, a vďaka nášmu čitateľovi, pozdravujeme ťa Miroslav. On si všimol, že teda Nike spustila predobjednávky na celú Arvezu, to je verzia hodiniek, ktorá podporuje pridanie eSIM karty. No. A toto bola vec, ktorá doteraz nebola, hej? Takže logicky to vyvolávalo otázniky, že či by sa niečo konečne mohlo zmeniť. No. Takže ja som to zisťoval u operátorov a bohužiaľ ešte nie. Tu v predajni iStores nám potvrdili, že predávať ich budú. Áno. My sme tiež aj toto sme sa pýtali, že vlastne, že prečo to predávate, keď žiaden operátor to nepodporuje zatiaľ. A tu nám povedali, že Apple dal zelenú, aby sme to mohli predávať. Osobne si myslím, že Apple možno niečo vie. Príde čas, že to budú operátori vedieť, že začne s nimi spolupracovať, že Slovensko začne byť zaujímavé pre tento trh. Hey, mimochodom teda v Amerike začal Apple predávať iPhony len s eSIM-kou. Áno. Ale u nás teda môžete použiť jednak eSIM-ku, ale takisto aj klasickú. Je tu aj klasická mechanickú šachta. Je tu. Je. Dobre. Takže uvidíme, že ako to bude o rok. Len teda ešte k tým eSIM-kám, aby som vysvetlil. Sú na trhu na Slovensku hodinky, ktoré podporujú eSIM-ky, napríklad Samsungy alebo Huawei, len tam to funguje tak, že v hodinkách máš jedno telefónne číslo, v telefóne máš druhé telefónne číslo. Apple vyžaduje, že aby v Apple Watchoch aj v iPhone bolo to isté telefónne číslo. Tak. Len aby toto mohli operátori ponúkať, tak musia mať trošku inú technológiu eSIM-ky, ktorú aktuálne majú. A hovorím, keď som to zisťoval k dátumu 12. september, Telekom, Orange, O2, 4, všetci mi povedali, nemáme to a aktuálne to neplánujeme. Lebo som sa ich pýtal, že do konca roka 2022. Takže uvidíme, že... Ešte ostáva povedať, čo stoja hodinky. Hodinky stoja, podľa mňa 299 stojí základná verzia, tá SE 2 druhej generácie, 499 a vyššie stojí Series 8 a 999 stojí Ultra. 1000 € za hodinky. Áno, myslím si, že Garmin môže mať teraz otvorené pole, že môžeme sa rozbehnúť, čo sa týka ceny, pretože keď Apple povedal, že za hodinky, ktoré sa z môjho pohľadu blížia k tomu, čo robí Garmin a pýta to 1000 €, tak sa môžeme rozbehnúť. Tak ako Garmin má teraz hodinky, má drahšie, ktoré stojí aj 1100 €. Hej, ale to je niečo iného, trocha. Tak akože ten najvyšší model Fenix, to stojí 1100 €, tak... Dobre, je tam aj ten nový náramok, čo som si všimol taký, že tak sa to zapáše, že neexistuje, že by to človek stratil v prípade tej Ultry. No a celkové, sú tam aj nové slúchadlá, nejaký lepší zvuk by to malo mať. Áno, mali by mať aj podporu Bluetooth 5.3, ale tam ako AirPods Pro 2, 300 € zlepšená aktívne odlučnenie, lepší zvuk. Teoreticky podpora bezdrátového zvuku, ale to uvidíme časom, či to tam pridá, lebo hovorím, je tam Bluetooth 5.3, čiže keď to možno nejako prepoja, mohlo by to fungovať. A o tom asi niekedy zase potom... No ešte jedna zmena je, čo mne sa celkom páčila, že to nabíjacie púzdro má reproduktor smerujúci do vonku, takže keď ho budeš hľadať, tak ho reálne môžeš nájsť. Lebo keď tie slúchadlá sú vo vnútri a hľadať slúchadlá, ktoré sú uložené v kryte, je dosť veľký problém, lebo to nemáš ako počuť. Takže osobne si myslím, dobrý krok a toto teraz uvidíš, že budú mať všetci. Pretože prečo to vlastne tam nie je takto? Tak uvidíme. A je tam aj podpora magnetického nabíjania. No fajn. Takže toto je predstavenie, ktoré nám dal Apple s tým, že ukázal novinky. Z môjho pohľadu je to tak, že osobne si myslím, že aj napríklad S23, moje slovo je, že základný model sa málo bude líšiť od S22. Jednoducho taký je dneska svet. A to vidíme, lebo Apple a Samsung sú dve stálice na svojich piesočkoch, ktorí si hrajú svoju hru. Ja viem, že vnímajú trocha konkurenciu, ale v skutočnosti oni rozdávajú karty, že ako to naozaj bude. Takže toto je z nášho podcastu a videokastu všetko. Začínaš testovať?
Začínam testovať a musím povedať, že na prvý dotyk mám pocit, že to je v podstate taká 13, len ten výraz inak vyzerá, tak uvidíme. Je to hlavná zmena. Ten notch, tá pilulka, to je ten Dynamic Island, to je hlavná novinka. Ako urobiť zo starej veci novú? Apple nám to ukázal, ale všetci sme nadšení, vrátane mňa. Ináč už to stihli skopírovať aj nejakí vývojári, ktorí, nie priamo Xiaomi, ale vývojári, ktorí robia nejaké dizajnové prvky pre témy. Pre Xiaomi telefóny, takže už to vymysleli, už to skopírovali, teraz ešte im to Xiaomi musí schváliť, že aby to mohli ako keby predávať v rámci toho Themes Store. To sú teda vlastne motívy, tak by som to podal po slovensky. Mm-hmm. A uvidíme, že čo ostatní výrobcovia, ale ako za mňa nemá zmysel bezhlavo kopírovať, keď to nedáva zmysel, hej? Ale tuto to dáva zmysel, minimálne si to myslím. To je všetko, veríme, že ste sa zabavili pri našom podcaste, videokaste. Roman začína testovať, takže uvidíte reálne dojmy. A určite si požičať aj tie hodinky, aj ultry a budeme vidieť, že ako budeš s nimi behať. Porovnáme s Garminom. Že jak to bude fungovať, alebo aj so Samsungom. Hej. To je všetko. Majte sa pekne, ostaňte nám verní. A takisto si pozrite stránku www.tačit.sk. Ahojte, majte sa pekne. Čaute. Dovidenia.